Rásen klikel a je tam legendárka, fuj ty vole. Oh! Takže zdravšujeme dnes, kterému další video Brawl Stars. Já vím další super caspam, ale to je jedno. Protože toto bude tady velice unikátné video. Protože dneska tady máme krásný opening, když proti tady to vyzihneme. No, trošku jsem grindil a keď se ukoneme do Brawl Passu, tak krása máš tady, jak vidíš, všecko. Ty vole. Úžasné, ty vole. Takže můžu mi toto vyjídat, ještě si tady predtým vyzihneme tady onomu free odměny. Máme dvě, za Brawl Pass. Jinak už je Skatbuster zvenku aj ty vole. Sráčka to je proč. Detská bitrpané skapaté. Absolutná nuda. Nic nového. Postavičky, žádné originálne, všetko z her ostatných už. Sráčka to je úplná. Questy nepotrebujem už nic. Vidíte, vy tam vidíte, si tam 101 krásnych. Tak si teda už omylem otevieral tú dvojku, ale to je jedno. No. A tentokrát už nezapomínam. Už žádne také, jak minulé. Všetko bude krásne vidieť. Treba však do toho, že to nečo mi napočíta, že na žiadnu chcem nezabudnem prepnúť. Čakám toto, že to bude veľmi epičné. Chceme začať. Mám tady blinky na začátek. Star drop. Tak, píno. Máme tady z kredity. Ináč, odemykám si omitik. Odemykám si kita, v tom prípade som si to nejak vypočítal a tentokrát už by som mal byť kita. Kita. Vypočítal som si mal byť tak 2000 kreditu v tom prípade mi a mne tak chýba nejak, takže 2000 a plus 3000, pretože zájem toho môžeme si vybrať jakokoľvek Epic Brawlera, alebo alebo 1000 kreditu, v tom prípade 3000 kreditu a to si môžeme už konečne budeme smieť kita. Mám tady včo 20 gemu krásnych, aj kebyže nemôžem, tak stejnak tady získam dosť gemu podľa mňa, na to by si to podľa kúpil potom. V tom prípade asi tady podľa vybavený na tento, sa to prvá na desítke ty vole. Damn, 1000! Aj bez Brawl Passu 1000 kámo, tak to je raj. Vždycky chýba u handy vydrbané powerpointy skapaté. A všetko toľko, že to je krása, hej, na to ty vole tam sype. Tak dlho som to vôbec nehýbal ty kredity, lebo som to všetko šetril. A všetko konečne tam všetko iba ide. Krása, úžasný pocit. Epic pin, tu máme ďalších 500 kreditú, ďalší pin, ďalší star drop. Iná si čas všimel kámo, každý druhý týr, tak je proste star drop, to je extrém, hej. Dobre, star drop je nasraný toto. Ty vole, už mám maximálne ri... Ja už mám najvíc oných blingu, to ich mám toľko, už to ani nevím, ty vole, že ich mám málo. To ich mám toľko tých blingu, som ani nevedel, tak to si hned pôjdeme niečo za blingy kúpiť, lebo to vyhneme všetko. Tak si zrovna niečo pokupujeme. Ja aj vlastne blingy nemôžem brať. Epic, epič, powerpointíky, ďalších 2000, tak tých powerpointíky. Ja budu iba upgradovať, ty vole, po tento videu. Toľko budú mi to všetko, mi to bude krása. Iba upgradovať budem. Hej, tam máme tých oných 1000 nakonec. Chcem si říkať, že Brawlera nakonec, ale... Ja fakt chcem brať tých 1000 a fakt toho kita chcem už dneska. Dobre, veľmi epičné video, keď budeme kita dneska už. Hej, tu máš 2000 coinu, hej, tam bolo 2000 powerpointu, v tom prípade ja budú upgradovať tie vole, jak hovado, kámo, dobre, krása, tie vole. Píčo, však chcem deprávať na 33 a už... Píčo, za púlku sem už. Ja počkaj, že vlastne 25 je už púlka. Toto sú daleko. Hádi do ryti. A už budeme 3000, takže ako fakt, kita dneska mám určite. To nie je šanca, hej na to, bang a bang. Je to tam 2000, tu už budeme 3000, 3400, tak ďakby si máme 3400. Je to tak, ahoj, legendárka, ty vole, dneska žiť. Však vlastne tam čaká legendárka na konci zaručená, tak to je pohodka. A dokonca ty vole ešte takáto, tak to máme dve legendárky. Na jeden rásen klikel a je tam legendárka, fuj ty vole. To kebyže vy taký pocit, čo má taký úplne vrrr, úplne tak strásno divne, poďme. Ja som taký šťastko podrbaný, ja si mu dostal tú svinu novú. Co ti drbe, ja sem taký šťastko skapatý. Ty pičo, mám Lily kámo, je to tam ty vole. Počúvaj mňa kámo. Je na to krása, tak... Dva nový brawleri dneska už. Minimálne. Zaručený. Kámo, blink nebreme. To som nečekal. Na jeden tap hned legendary a drb Lily. Ja vystrenu takto, ty kokot. Máš 6 a kokot, ja som strašne, proste, oni.
šťastko na Brawleru poslednú dobu. Už má 140 gemu, ty vole, to je extrém. Čo som nečekal, Kristapo, ty kokot. Pero, mŕte kojiny, tu mám nejakú onu, tu si nedám potom. Ja do te vydám. No krása. A jak je vidieť, tak vypočítal som to správne. Profi matikáre, ty vole. Aha, vlastne, je to ďalšie žiánke, že one, že proč sa to nezebral, no. Proč asi. A vypočítal som to správne, je tam 240. Paráda. Tak, mám tady krásny tento skin z kapaty nejaký. Natika. Equip now, žiadne, na šali nejak ho nemá, či vlastne má... Uaj, ikonku. Má vlastne na jeho, ten kráp mi padal. Recently mi padal krabový. Tak mám tady 6 hard drop. Je ten, cestil na 4 ešte. Prehúk sa to dokončil ten prapas. A mám tady další legendárku. Na Charlie. Mohol by to mi dať na keho mám už pár 1-11, ale jo, Charlie mi padla recently. To ešte kam to ešte ukážem, co všetko mi povedal. Krása, aj hyperčáčku mám další. Co ma inak ťaží, kam Charlie má? Ježišmarja, fuj, ja som sa posral. Úplne som si říkal, to je aké sklamání, to je, ktože mi chýba ešte toľko, ja som tebo si nevyzdvihol vlastne toto ešte. No, a nakonec tu vlastne mám, už to iba divne. Je prázdne, žebrácké. Môžem si zebrať Angela, lebo tu už mi chýbajú iba dva epicky mi chýbajú, no, je to paráda. Ja berem toto. Jasnočka. Krása. Koľko presne mi chýba? 335 za 62... 62, to toľko, to som čakal menej. Vy žebráci, ale nevadí. A ide sa na to, kámo. Nastavím si jas veľký, nech to krásne môžem užiť. A ide sa na to. Je to tam, kámo, ký krpatý. Je to tam, mnohský rácký zasraný kit. Kámo. Bang, epic. Vlastne áno, však si, no určite asi chcem manžela. Iba 250, či koľko? No 950, paráda. Takže vlastne na ďalší barapas, keď dokončím celý obyčajný, tak ho mám vlastne už, lebo tam dostane 1000, či koľko? 2000 dokonca, či koľko? Či? V normálnej barapas to stane 4000, či? Nehádli. To budem všetky, každopádne budú všetky epiky. Určite už. Či sa potom vlastne strída, to potom zase... To už je dve zase bude epiky. No. Takže. Co to kurva? To proč je to... To... Jakže not available? Proč by nebyl available? Co je to taký balekák ešte? Proč to má také šedé? Co to kurva? Ja som sa ukázal, že všetko to mi padlo, ale... Keď som netočil, ale... Co to kurva? Nehráva ho, mi to jedno. No, padlo mi Mandy, tu som si kúpil v šlopi, tá bola zase za niekoľko gemu. Dálej Lavrie mi padel. Dálej mi padel Buster mi padel, to sa tej stalo, kámo, že raz ten klikel, hned Legendary a padlo mi Buster. Charlie mi padla. Čak to víte. O, kam je to tam Lily. A včil. Kámo, oh, kid. No, to všetko mi padlo. Potom pilo dosť, ale ty pičo, je na to dva nový brawler, ja neviem aj s kým začať. No určite s kitem. On má dva, a on nie, a to... Ja som sa zabudol kuklúť na tý oné, hej na tý staty. Ne, ešte predtým. Chodím do Riki. Tak je, sem si. Tak... Pula, určite. 20 000 som nemiel asi nikdy. Niekto ešte na devítke, na desítke. Jacky na desítke, co ti jebe, som aj nevedel. Ale Jacky nehráva moc, takže... To je no, ja si chcem maximálne co na vysbral Leru, čiže je dobrá šanca. Namiesto je to drbloky, ten oskaláckého, kapeč, ale... To máme 8 rovno, dále máme Lily. Bang, ty vole. To tam ešte mi zostalo nejakých 17 000 coinů, ty vole, to je brutál. Pár vod mi moc nezostalo, ale coin stále, boom. Tak, a začneme kitem.
Ja sa stále upgradeujem, ja si zvyknu, keď si to niekoho, keď dostanú brawlera a si ho vybaví a upgradeujem, tak je hned je to šedé, pretože nemám na šedé, nechápeš. Keď nečakaj nejako... Ja som zabudel vlastne, ja si nedám hned tú novú profilovku, ja si dám Kita vlastne, sa zabudel. Alebo asi, dá si... koľko je tady veľkých pekných aj na to. Alebo si dám... Lily, ale hovno Lily. Jebal pes Lily. Kde je Kit? Lily je tu, Kit je tady. Co ti drbe mám Kita a Lily, kámo? Kita sa je vedel, že dneska dostanem, ale Lily, ty píčo. A stavím sa 186 dostal. Ja si poďme kúpiť. No, každopádne ideme za Kita. Ty vole. Ja som tak tešil, kámo. Aha, ja sa divím, že niekedy na mňa doskočí, ale je tam ten mráček a potom sa tam niekto skočí a nie tam ten mráček, že jak to funguje. Takže mám dvě ty abilitky, aha. Už tému chápem. To cinkne vždycky. Ježišmarja. Tam má 10 000. To by som asi nemal robiť, že? Ale proč ne? Tretí sem. Kámo, Kit je úžasný, to máš... Umaria, Star Drop Epic. Rýchly reload speed. Kit je super brawler. Samozrejme, no skillácky, ale je super. Dalej, Lily. Kamaráde, ty mi chodoriti. Ty vole. A rýchlo sa načítava ten oný. Aspoň má to. Aspoň to má ten rýchly reload speed. To je úžasné, táto jej rutina. Drp. Tu kače tu sa nepôjdu kúpiť, že proste dá a proste je v tej inačej dimenzii a proste vás zmizne. Fuj, to je tak OP gači tá boha, to neznáš, keď je proti mne. Ty vole, tri naraz. Trp, je na to. Ja má tuto len nohu, ty spíkne z prostý kamaráda. To máš klauna, keď víš, tebo. 14 pár pohľadu mám, kámo, to je 12 000 HP, co ti trbe. Teď ťa máme debil, tu sa zabijem sám, ja neznačím všechny týchto skúrných botů. Demetnik. Vy magori. Kde ste čuráci? Tu je možno? Tam není. To je super ten kruh. Nemusím tam ani nic. Ja sa im proste začne nabíjať útina. Vidíš, tam je? Alebo vidíš, že aspoň moje rádi musím. Teraz keď sa v kríkoch, tak to tam môže začať utekať alebo... Nabí si útinu a skoč po ní. Aha, dobrá, hneď afka. Dovidenia. To už je video. Ja stále môžu uvieriť, že mi padla proste Lily, kamo len tak na čekanie, ty vole, tak... To nie, že kamo to klidne mohol byť aj Mythic Stardrop, ty vole. Ale to bol znamená Legendary na vyjebaný jeden tap. A Lily. Kámo. Máme tu nejaká epika vydrbaná, chápeš, aký angel? Nejaká tá pec vydrbaná, neznáš na to pec. Strašne drblý koncept, pec vyjebaná. Ale kamo, drblý Lily, hej, strašne som rád. Úžasný to nový brawler dneska. Skin. Hyperčárčka. A tak. Myslím sa, že to bolo všetko. Uvidíme sa, že to nič už...